Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Zimnú olympiádu máme teda za sebou. Gratulujeme všetkým zúčastneným, velebíme víťazov, samozrejme najmä tých medailových, zlatú Petru, bronzových hokejistov, ale sú aj športovci, ktorí na tieto hry nebudú spomínať v dobrom. Bolestivé spomienky na preteky na 30 km bude mať celkom určite fínsky lyžiar Remi Lindholm. Kvôli treskúcemu mrazu si po dobehu do cieľa musel pomocou termovrecúšok rozmraziť penis. Tušila som, že dôjde na túto tému, že na toto dôjde, ale dúfam teda, že dôjde aj na všeličo iné. Dnes, milí priatelia, sme tu v zložení pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. Tak, olympiáda. No ja by som sa najprv tohto to dotkol, lebo netuším odkiaľ je... A fínsky lyžiar. No? Fínsky. Ten Remi Lindholm. Preto mňa to prekvapilo, lebo ja som počul, že u eskimákov je to úplne bežné. Oni dokonca, že vraj to využívajú ako nástroj. Ten zamrznutý penis. Je to zmrzlinu. Olga, preboha, veď ešte neviem, koľko je hodina. Ja mám jedného známeho, ktorý tam bol v tom Eskimákove, či ako sa to volá, a on mi hovoril, že normálne tí mladí Eskimáci v nedeľu pred obedom tým natlkávajú orechy pre mamu a proste takéto veci. A dokonca, Eni, kvôli tomu, oni ušetria na pohreboch, lebo oni chovajú tak, že hore bruchom, čiže to trčí ako náhrobný kameň. A do toho vyčešú mena. Len... A presne vďaka tomu majú Eskimáci tak krátke mena. Sa mi páči, že olympiáda a o čom hovoríme. Ale na Orave bývali väčšie mrazy ako momentálne v Číne. Môj ujo o tom vedel rozprávať, on vedel také príhody, ktorým nikto neveril okrem mňa. A no, on rozprával o tom, že také strašné mrazy boli na Orave, že keď prišli z južného Slovenska lyžiari do Oravíc a spúšťali sa dole kopcom, tieklo im z nosa, a keď si utreli nos, tak im ten nos ostal vo vreckovke. A oni to potom hádzali do snehu a odišli odtiaľ a dozvedeli sa v nemocnici, že je možné ešte tie nosy prišiť. Tak sa znova vrátili na ten kopec a už tam nebol ani jeden nos, že to požrali vrany. A môj ujo povedal, čuduješ sa, Olina moja, no veď takú pochúťku oni na južnom Slovensku nemajú. Pane Bože, hovorí už niekto aj o olympiáde, povie. Nie, Olga prišla s dobrou témou. Ja môžem potvrdiť, že naozaj, ak je niekde na Slovensku zima, tak na Orave. Ja som bol párkrát pri zázrivke rieke a tam som zažil niečo, že voda, ktorá má minus 10, tečie. Toto je iba na Orave, lebo v Rusku je bežne tak, že keď host príde do hotela, tak sa spýta, a máte teplú vodu? A oni povedia, áno. A na druhý deň ráno hovorí host, no ale veď tiekla len studená. A recepčný hovorí každému, voda, ktorá tečie, je teplá. Ja teda len by som možno krátku poznámku k tomu, čo hovorila Olinka, jak tie hromady nosov tam boli, že tak vlastne vzniklo to slovo, že nánosy. Vieš, keď niečo sa... Tak z toho to je. Vieš? No ale inak teraz seriózne. Áno. Ja poznám samozrejme toho Reniho. Jasne, to ja už ani nehovorím. No. Ja som ho kedysi učil som ho lyžovať a bol veľmi neposlušný. A ja som mu tisíckrát som mu povedal, že Reni, etut ne keskela het mökete. Ja vám to preložím. Nie. Keď sa vycikáš, daj aparatúru späť do nohavíc. Nechávajú vonku. Však je zima, vlci. A nedal si povedať, takto jazdil celé detstvo. No raz na to doplatil, lebo bola naozaj zima. No tak ale komu nie rady, tomu nie pipíša. A tomu nie pomoci teda. No.